Povedz taký sprostý sa není. Erik. Koľko som si mohol kapce dať do piči, ja som tiež koľko. A to ťa hovorí. Hoď, hoď. Kapce mám bude a mám odjavol ma. Erik. Zase mi sa. Nemohol som ti načať. Povedz doľaďo. Zase mi sa nejoval. Počuj, zaspievaj. Naučil. Dávno si nespieval. Dajte orny. Ak sa volajú tie, Počuješ, kde sa nekú tresky naspievaj. No, dávaj. No, zaspievaj mu to, ako to je. A není tu, spievaj. Neboj sa, dávaj. No, pusti. No, Erik, nechám sa. Sestrička s klamarou. No, No, ako to je treska, ako to je? Dám si tresku. Kadeko, tresky. no, dávaj, Erik. Nejde mu to. Počkaj, nech sa rozkašle. No, pusti, bude pekný oný klip z toho. Kde sa neko tresky? No, to je pekný. Dávaj. Dávaj rýchlo. Ale kde sa neko tresky povedz. Tomu pivo dám si. No, dávaj ďalej. 4 slané rožky. Ale potišie, Erik. Teplú 12. Poďme ďalej, Erik. Išiel som robiť na stavbu železníc. Dostal som lopatu. Mám stále hlad. Čakám na 10, keď zájdem do ryby a dám si svoj obľúbený šalát. 10 dekov tresky, tomu pivo dám si. 4 slané rožky, teplú 12. Víš?